Vážení občania, vďaka zákonu číslo 211 o slobodnom prístupe k informáciám, čo vás pravidelne primátor Adamec informuje, že si vyžiadavam, tak iba vďaka tomu sa dozviete šokujúce informácie o vopred premyslenom, účelovom, cielenom konaní, teda vopred pripravenom konaní primátora Branislava Adamca, viceprimátora Michala Gogolu, prednostu Mestského úradu Mariana Mištinu a mám dôvodné podozrenie, že s vedomým krytím hlavného kontrolóra mesta Nováky Petra Baláka. Primátor Branislav Adamec a poslanci Mestského zastupiteľstva zložili sľub 13.12.2022 a presne o mesiac 13. januára 2023 podivuhodne v tichosti vypovedali zmluvu SAD Prievidza na prenájom autobusovej stanice, čiže tohto priestoru, kde sa práve nachádzame. Zatajili to pred všetkými poslancami, zatajili to pred všetkými občanmi. Dňa 13. januára 2023 mám v rukách výpoveď nájomnej zmluvy, ktorú podpísal Branislav Adamec, a túto informáciu som získal dňa 25. januára 2024, čiže 4 dni pred rokovaním Mestského zastupiteľstva, kde poslanci Mestského zastupiteľstva majú schvaľovať uzatvorenie nájomnej zmluvy s Michalom Gogolom na prenájom autobusovej stanice. O čo sa opieram? Opieram sa o oficiálne materiály, a to konkrétne mám v rukách zápisnicu zo zasadnutia komisie výstavby zo dňa 17. januára 2024, čiže úplne čerstvú zápisnicu, kde je napísané: členovia komisie výstavby odporúčili schváliť uzatvorenie nájomnej zmluvy so spoločnosťou Bogobus SRO, ktorej konateľom je pán Michal Gogola, to doplňam ja, ako víťazom obchodnej verejnej súťaže na autobusové nástupište na prenájom autobusovej stanice v Novákoch. Ide o šokujúce informácie, že takto to mali vopred pripravené. Pripravovali sa na to okamžite po svojom nástupe. Teraz dám moju domnenku. Podnikateľ Michal Gogola, ktorý je súčasným viceprimátorom mesta Nováky, priamo menovaný primátorom Branislavom Adamcom, ako nastúpil do funkčného obdobia ako viceprimátor, okamžite, to je moja domnenka, hľadal priestor pre svoje kšefty. Preto, ako sa obohatiť z peňazí z rozpočtu mesta Nováky, čo by mohlo byť súčasťou rozpočtu, tak sa dáva Michalovi Gogolovi. Michala Gogolu som vyzval písomnou komunikáciou, mailovou komunikáciou, ktorú som dal na vedomie všetkým poslancom Mestského zastupiteľstva a konkrétne aj primátorovi mesta, prednostovi Mestského úradu a hlavnému kontrolorovi, aby predložil na rokovanie 29. januára 2024 písomnú komunikáciu s SAD Prievidza ohľadom nájomného, respektíve poplatku, čo má platiť SAD za autobusovú stanicu v Novákoch, za to, že tu stoja autobusy SAD a vozia cestujúcich. Tu ide o veľmi závažnú vec. Preto žiadam, aby na rokovanie doniesol tú komunikáciu pán Gogola, lebo je to súkromná firma, ale je to mestský majetok, čiže on ide podnikať, alebo plánuje podnikať, tak to majú pripravené na mestskom majetku, na autobusovej stanici. A môj predpoklad, ktorý hraničí s istotou, že keď komisia, ako som tu uviedol, odporúčila, aby zastupiteľstvo schválilo nájomnú zmluvu, tak to majú na pláne, že to budú schvaľovať 29. januára. A preto sa teraz verejne včas pred rokovaním zastupiteľstva obraciam na všetkých 11 poslancov Mestského zastupiteľstva, aby
zrušili verejnú obchodnú súťaž alebo obchodnú verejnú súťaž na prenájom autobusovej stanice, aby to zrušili a vyhlásili za neplatné, lebo tam je jeden článok, jeden bod, ktorý to umožňuje. A vzhľadom na zistenie závažných skutočností, ktoré teraz vychádzajú na povrch, je jediná cesta neschváliť túto zmluvu a zrušiť celú súťaž. A to veľmi vehementne vyzývam všetkých poslancov, aby to dňa 29. januára 2024 na rokovaní Mestského zastupiteľstva urobili.